Človek niekedy potrebuje mať jednu jedinú vec. A to je šťastie. A viete, čo vy dnes budete mať? Ne. Šťastie, pretože vás navrhujem posunúť za trpezlivosť. Bez ohľadu na váš spevacký výkon. My vás môžeme vyhodiť v druhom kole, kedy budeme potrebovať, alebo treťom. Ale ten pocit, že ste mali v živote šťastie, ten vám tak veľa dá. Viac ako psychológ, ako psychiater. Vedomie, že aj vy máte nárok na šťastie, z vás urobí lepšieho, šťastnejšieho, úspešnejšieho človeka. Myslím, že dnes máte šťastie. Je to hezká U mňa myšlenka. postupujete. To je hezká myšlenka. Ja, to je hezká myšlenka. Ale to je hezká myšlenka. Pripojíte sa? Mně se ta myšlenka líbí, jenom si na to nezvykněte, protože ne vždycky se to takhle v životě děje. Ano, ale dneska máte